poslankyne, vážení hostia. V rámci ozdravného režimu chcem navrhnúť dve opatrenia na zníženie výdavkov mesta Bardejov. Na prvom tohtoročnom zasadnutí bolo primátorovi navrhnuté zvýšenie platu. V tomto období nám poslancom bola zamlčená informácia, že mestu hrozí ozdravný režim, prípadne nútená správa. Deň pred zasadnutím išiel list dňa 2.3. na ministerstvo hospodárstva. Ak by sme o tejto situácii vedeli, určite by pán poslanec Tribus nenavrhol zvýšenie platu. Prípadne, ak by ho aj navrhol, určite by hlasovanie dopadlo úplne ináč, ako dopadlo. Navrhujem preto, aby poslanci mestského zastupiteľstva prehodnotili svoj postoj a upravili plat primátora na zákonom stanovené minimum. A ďalej navrhujem zrušiť jeden post viceprimátora pri zachovaní polovičného úväzku zostávajúceho viceprimátora. Oba tieto návrhy vychádzajú z reakcií občanov nášho mesta na súčasnú finančnú situáciu. Ďakujem. Pán poslanec, je v kompetencii poslancov mestského zastupiteľstva schvaľovať plat primátora mesta. S tým absolútne súhlasím. Ale aby ste môj plat podmieňovali ozdravným režimom, to za čo mám byť ja trestaný? To ja som ho spôsobil? Za čo ma chcete trestať? Ja som to spôsobil? No tak áno. Pretože ste to vraj nevedeli. Samozrejme, že ste to nevedeli, ale pán poslanec, asi vyprosím, aby ma ktokoľvek, akokoľvek dával do súvislosti s ozdravným režimom. Ten anonym a celý tento problém, ja ho riešim a ja ho aj vyriešim. Tak ešte toto mi dajte za vinu. Plat môžete schváliť akýkoľvek. To ja, ale nespájajte to so ozdravným režimom. Môžete mi kľudne dať, ale so ozdravným režimom to nespájajte. Nech sa páči, pán poslanec Havrila. Pardon, faktická bola. Bola. Ja vám priateľ navrhujem v danom momente, keď sa rozprúdi debata, aby sme zvolali prestávku poslaneckých klubov. Pokračujeme diskusiu, alebo nie, teraz prestávka. Áno, požiadal. 5 minútová prestávka. V rámci ozdravného režimu, ako znížiť výdavky mesta Bardejov, bol som teraz informovaný, že podľa rokovacieho poriadku nie je možné navrhovať zníženie platu primátora. Takže tieto návrhy, tieto návrhy navrhnem na normálnej klasickej schôdze na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Porazne upozorňujem, spájať moje meno s ozdravným režimom je minimálne nepochopenie celého problému. Pán poslanec Dvorský, ja som bol ten, ktorý vyloboval peniaze na hnedý priemyselný park 300 miliónov korún. Do tejto chvíle máme investorov, ktorí chcú koncom tohoto a začiatkom budúceho roku v Bardejove vytvoriť postupne takmer 500 pracovných miest. Takže skúsme sa na to pozrieť trochu inou optikou. Ja určite som nebol ten, ktorý písal anonym niekedy vo februári minulého roku. Deň po voľbách, musím to zopakovať, deň po voľbách v pondelok Sario zastavilo preplácanie faktúr za hnedý priemyselný park. Bolo niekoľko kontrolných skupín, ktorým sa nebránim, som za to. Ale myslím si, že 8 mesiacov je už dostatočná doba na to, aby sa
celý tento proces odblokoval, pretože kontrolné zistenia sú asi takéto, aké som čítal. Takže toto si vyprosím, aby ste dávali za vinu mne, aby ste hovoril, že ste v pondelok nevedel a v útorok ste hlasoval. Ozdravný režim je žiaľ Bohu daň za to, že máme dosť finančných prostriedkov, sme ich získali v rámci grantov. A toto sa môže kedykoľvek zopakovať. Pretože žiaľ Bohu, toto ja nedokážem nikomu zabrániť. Dobre, takže vystupovať v rozprave bude pán poslanec Havrila. Nie? Pán viceprimátor, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážený pán primátor, vážené pani poslanky, pani poslanci, vážení hostia, chcem uviesť, čo sa týka len toho detailu, o ktorom hovoríme, o plate primátora, čo sa týka ozdravného opatrenia, je tam presne v zákone stanovené. To nemožno strieľať si od buka, od pasu, takúto vec. Táto fáza je možná, ale až keď je nútená správa. Presne o tom hovorí zákon, takže v ozdravnom opatrení nie je žiaden zákonný dôvod. Ináč by sme mohli primátorovi znižovať plat každé zastupiteľstvo a hlavne primátorovi, ktorý sa stará o mesto, že je najkrajšie mesto na Slovensku, myslím si, že nezaslúži si takýto ťah. K tomu ozdravnému opatreniu chcem povedať lapidárne toľko, že je rozdiel ozdravné opatrenie a ozdravné opatrenie. Pretože toto ozdravné opatrenie je zapričinené nie zlým hospodárením mesta, primátora, ale je zapričinené tým, že finančné prostriedky, ktoré idú z grantu, na základe anonymu sa zastavili a z formálnych dôvodov 3/4 roka sa zdržujú. A tým pádom deficit mesta je 400% nižší, ako je povolený. Aby ste môj plat podmieňovali ozdravným režimom, to za čo mám byť ja trestaný? Ja som bol ten, ktorý vyloboval peniaze na hnedý priemyselný park 300 miliónov korún. A hlavne primátorovi, ktorý sa stará o mesto, že je najkrajšie mesto na Slovensku, myslím si, že nezaslúži si takýto ťah.